Ja možno hneď na úvod poďakujem chváličom, že trošku pripravili pôdu, pretože spievali slovenské piesne. Budem hovoriť slovensky, ak by bol nejaký problém, nejaké slovíčko, pokojne zakričte, že niečomu nerozumiete. A možno aj krátke vysvetlenie, prečo ja budem hovoriť o téme pre ľudí, ktorí sú možno osamelí alebo slobodní. Ja si to pustím ešte sekundu. A pritom vlastne Saša predstavil môjho manžela. Tak možno na krátke také vysvetlenie, že ešte chvíľčku a to. Ja som stretla svojho manžela až keď som mala 40 rokov. Možno niekedy ľudia hovoria, že na to nevyzerám, ale mám už o 8 viac, teda o 9 viac a stretla som ho až keď som mala 40 rokov, takže som prežila povedzme od tej 20-ky, keď človek tak ako hľadá, očakáva nejakých 20 rokov, naozaj ako ten single, ako ten hľadajúci a čakajúci. Takže aj v tejto téme, v tomto slove budem čerpať hlavne z tých rokov a budem chvíľku hovoriť možno k tým, ktorí to prežívajú, ale nemusí to byť len ten stav single, ktorý som zažívala ja. Snažila som sa pripraviť to tak, aby to bolo aj pre iných, ktorí prežívajú nejaký pocit samoty alebo osamotenia. Takéto kľúčové slovo, ktoré som zvolila, je z knihy Genesis. I řekl Hospodin Bůh, není dobré, aby byl človek samoten, aby byl človek sám. Takže Pán je na našej strane v tejto veci a vie o nás, ako nás stvoril a jeho túžbu vie, aby sme neboli sami. Napriek tomu mnohí zažívame nejaké chvíle, nejaké obdobia, kratšie alebo dlhšie, kedy sa cítime samotní alebo sami. Je rozdiel medzi samotou, ktorá je dobrovoľná. Možno každý z nás má chvíle, kedy túži byť sám, niektorí sú viac introvertní a majú radi samotu a aj dlhú samotu, ale ak je dobrovoľná a je to to, čo si človek vyberie, tak je to v poriadku. Ten človek je tak spokojný. Ale potom je osamelosť a to je ten stav a tá chvíľa, kedy človek tým, že je sám, trpí, stráda. A najčastejšie, tak viditeľne, možno trpia osamelosťou treba mladí ľudia, ktorí nemajú priateľov, rovesníkov, alebo keď už túžia po partnerovi a nenachádzajú ho. Samotou trpia často ľudia po rozvode, osamelí rodičia, seniori, ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom nemocní, keď sú v nemocnici. Samotou trpia ľudia nejak vylúčení zo spoločnosti, vo väzení, alebo ľudia bez domova. To sú také zjavné, často naozaj veľmi ľahko pochopíme, že môžu trpieť samotou, lebo ich životný stav a situácia to nasvedčuje. Ale žiaľ, tým pocitom osamotenia môžu trpieť aj ľudia, ktorí to navonok nemusia vôbec ako zjavne vykazovať. A samotou môže trpieť aj človek, ktorý žije medzi ľuďmi, je v kontakte s ľuďmi alebo je obklopený ľuďmi. Pretože ten pocit osamotenia je prežitok vnútra. Je to stav, kedy neprežívame to prepojenie, spojenie s ľuďmi, neprežívame blízkosť alebo pochopenie, cítime sa nepochopení. Ja mám pocit, že to často prežívajú už mladí ľudia, keď nenachádzajú nejaké prijatie a pochopenie rodičov, nenachádzajú treba s priateľov medzi rovesníkmi, tak vlastne sa začínajú uzatvárať niekde do svojho vnútra, potom do svojich izieb, pokojíku, k svojim počítačom, k svojim mobilom a ten pocit osamotenia vedie k nejakej tej ešte väčšej izolácii, do ktorej sa ako keby skrývame, aby sme sa ochránili, prípadne si vytvorili nejaký bezpečný svet, najčastejšie vo svojej izbe, ale aj vo svojej mysli, kde si v snoch vytvoríme priestor, ktorý nám dáva nejakú šancu alebo poskytuje nám spôsob, ako ten stav prežiť. A to riziko, ktoré treba sa týka mladých ľudí, je, že potom stretávajú a hľadajú na sociálnych sieťach, počítačových hrách niekoho, kto ich príjme, niekoho, s kým sa nebudú cítiť sami a tam je vlastne potom to riziko, že tam nájdu tých rôznych nebezpečných ľudí, nejaké skupiny, ktoré sa radikalizujú a tá samota vedie nejakej deštrukcii, sebadeštrukcii alebo
seba nenávisti alebo naopak nenávisti k iným. A tak u mladých ľudí ten pocit samoty niekedy môže končiť tým, že ubližia iným alebo naopak ubližia sebe, pretože jeden z častých dôvodov úmrtia mladých ľudí sú samovraždy, ktoré vyplývajú z toho pocitu osamotenia. A je to náročná téma a ja si uvedomujem, že počas toho, ako budem hovoriť, sa môžem dotýkať naozaj takých citlivých miest v našom srdci. Ale chcem vás len tak uistiť, že v závere to privedieme do toho Božieho pokoja, do tej nádeje, ale chvíľočku pôjdeme tou cestou, ktorá nebude príjemná. A otázka samoty alebo riešenia toho, s čím zápasíme, keď sa cítime osamotení, je zároveň výzvou, aby sme sa učili na to nazerať, alebo sa nabrali odvahu o tom hovoriť. A možno toto bude príležitosť, ako urobiť tie prvé kroky. Tak poprosím o takú trpezlivosť s tým, že prejdeme chvíľku aj takými ťažšími témami a možno sa dotkneme niečoho boľavého. A to vnútorné prežívanie samoty sa spája často naozaj s takým hlbokým utrpením, lebo pocit osamotenosti je veľmi nepríjemný, intenzívny a môže byť veľmi boľavý. A to preto, že sa spája s prežívaním často pocitov zúfalstva, takej beznádeje a bezmoci, pretože to nedokážem zmeniť. Ja neviem zmeniť jednanie druhých ľudí, neviem často sa im priblížiť, neviem ich pritiahnuť do svojho života, ale aj často s takým veľmi intenzívnym pocitom, že to nikdy neskončí, že nevieme, kde je koniec toho utrpenia, alebo že nezvládneme ten ďalší deň v takom stave. Ja si pamätám, že keď som mala tých 25-30, tak to neznesiteľné, neisté čakanie na príchod partnera do môjho života bolo niekedy tak boľavé, že som si hovorila, a už vtedy aj Pánu Bohu, že ja nezvládnem najbližší deň, že nezvládnem takto žiť v takejto neistote možno ďalších pár hodín. Tak intenzívne to utrpenie vo vnútri, v prežívaní môže byť v niektorých chvíľach. A keby som sa vrátila k sebe alebo k tomu, čo ja som si počas tých rokov uvedomila, budem naozaj z toho čerpať, tak si uvedomujem, že počas tých cca 20 rokov som prešla viacerými obdobiami, ako som vo vnútri na to, čo prežívam a čo sa deje, reagovala. Na začiatku si uvedomujem, že to bolo plné tých vnútorných bojov a otázok. Prečo ja? Prečo ja to musím mať také ťažšie? Prečo tí druhí to majú také ľahké, bezproblémové? Čo je na mne zlé? Kde robím chybu? Vie o mne Boh? Zabudol na mňa? To sú otázky, ktoré si kladie pravdepodobne každý, kto sa ocitá v nejakej takejto situácii a môžu byť rôzne podľa toho, čo prežívate. Takže je to boj, v ktorom prichádzajú pochybnosti o Pánu Bohu, prichádzajú pochybnosti o nás samých, ale aj pochybnosti o tých druhých a zmietame sa v tom a bojujeme s tým. A takisto bojujeme vlastne s tým, či má zmysel niečo robiť, čo môžeme robiť a ktorým smerom. A mne veľmi pomohlo to, čo som ja vtedy sa rozhodla robiť v najbližších rokoch, pomenovať táto jednoduchá knižočka, ktorú som potom po rokoch objavila. Neviem, či ste ju niekedy videli, ale volá sa Čekárny a jízdní kola. A ona krásne prirovnáva to, čo sa môže diať v tých časoch, keď sa cítime sami, aké rozhodnutia môžeme robiť a aké postoje môžeme zaujať. A táto autorka to vykresľuje na týchto dvoch postojoch. Čekárna, čakám na nejaký autobus, vlak a jízdní kolo. Čekárna predstavuje postoj človeka, ktorý v tej situácii nejakej samoty čaká, že príde ten autobus, že sa niečo stane, že príde ten partner, že to príde zvonku a kým nepríde, tak nič nerobím. Zostávam, pasívne čakám, v postoji nemá zmysel sa o nič snažiť, kým nepríde ten pravý, kým nepríde ten niekto, kto tú moju samotu naplní. Je to postoj, kedy človek má pocit, že nemá zmysel prežívať nejakú inú radosť alebo niečo iné podnikať, že to nikdy nebude tá radosť, ten skutočný zmysel. Má nejakú svoju, možno niekedy aj veľmi presnú predstavu a túžbu a očakáva, rozhodol sa stáť na tom mieste, kým sa nenaplní. Žiaľ, častokrát
sú to naše predstavy a častokrát vlastne Pán Boh má s nami iný zámer a nestane sa to, alebo neprichádza to a človek v tej pozícii začína vlastne sa viac uzatvárať. Môže bojovať znova s väčšou a väčšou bolesťou a horkosťou a zmätkom. Prečo to Boh dopúšťa? Rozhodnutie začať žiť svoj život odkladáme na neskôr. To je tá naša čekárna. Tu máme tak kratučké zhrnutie. Keď ten vzťah neprichádza, alebo nejaký človek, ktorého túžime vo svojej blízkosti mať, sme v pokušení čakať a čakať. Je pre nás ťažké pohnúť sa v živote ďalej a ako som vravela, často nedokážeme uveriť, že by sme mohli prežívať radosť aj zmysel aj iným spôsobom. Ja si uvedomujem, že toto bol naozaj taký kľúčový bod v mojom živote. Toto vybojovať, tento boj, či čakať, alebo sa pohnúť ďalej a prijať iné možnosti a iné cesty, ktoré sa naskytujú. Dokonca si pamätám, že som bojovala aj s takým postojom, že čo ak budem zrazu spokojná s tým stavom a Pán Boh si pomyslí, že už nikoho nepotrebujem, preto tam musím dosť smutne stáť na tej zastávke, aby Pán Boh videl, aká som nešťastná a aby konečne niekoho poslal. Ja si myslím, že znova to bolo také oklamanie, aby som zostala stáť a neposúvala sa vo svojom živote ďalej. Ale vďaka Bohu som pochopila a nechcela som zostať na tej zastávke. Nechcela som si nechať ten život ako keby utekať medzi prstami a ten druhý postoj, ktorý tá autorka popisuje, tak trefne je to jízdní kolo. To je rozhodnutie, kedy si poviem, neprichádza ten autobus, ten vysnívaný vlák, lietadlo, čokoľvek si predstavíme a rozhodujem sa sadnúť na to, čo mám k dispozícii a žiť ten život tými cestami a tým spôsobom, ktorý je k dispozícii. A tak ten bicykel v našom prípade potom znamená, že sa začínam v živote aktívne posúvať ďalej. Že sa rozhodujem čeliť tým aj pocitom, neistotám, strachom, tomu, čo v sebe vlastne niekedy zakrývam a neriešim a rozhodujem sa s tým pracovať. Vlastne rozhodujem sa aktívne vyraziť na tom bicykli do tých prašných ciest, do tých pedálov zabrať a chytiť ten život aktívne ako do svojich rúk, ako v zmysle zobrať zodpovednosť za to, čo sa v mojom živote deje. V mojom prípade to znamenalo využiť aj malé príležitosti preto, keď sa dá s ľuďmi stretnúť, rozprávať, keď je možné treba stráviť nejaký čas s deťmi, pomôcť ako blízkym, priateľom, kamarátom, pretože na začiatku má človek pocit, ako keby, keď nemám všetko, nechcem nič. Taký ten postoj niekedy až vzbúri, že kým mi to, Pane, nedáš celé, jak to chcem, tak ja nechcem nič. Ale ja som sa rozhodla v tých malých krokoch prijať to, čo sa dáva. Keď nemám vlastné deti, tak budem pomáhať tým, ktorí ich majú. Budem tráviť čas s týmito deťmi, aby som pomohla svojim priateľom. Keď nemám to partnerstvo, využijem iné príležitosti na rozhovory s priateľmi, mužmi, kamarátmi, ktoré mi Pán Boh priniesie do cesty. A to bolo dôležité, pretože po tých kvapkách na začiatku sa môj život začal naplňať a Pán Boh otváral úplne nové príležitosti a nové veci, ktoré by som predtým ani si nemyslela, že zažijem. A paradox bol, že sa mi párkrát stalo, že som bola treba u kamošky, ktorá mala 3 malé deti, nedostala sa z domu a ja som jej rozprávala, že som bola na takej akcii, na takej konferencii a tam. A ona mi povedala, ty to máš také super, ja sa nikam nedostanem. A vlastne to boli chvíle, kedy som si uvedomila, jak navzájom sa ako potrebujeme a jak každý vnímame tú svoju situáciu inak. Že ja môžem zažívať niečo, čo nemôže zažívať ten, ktorý je v rodine. A keď si rozumieme navzájom, tak si môžeme byť bližšie v tom, čo potrebujeme a čo chýba tej druhej strane. Takže ten, ktorý sa rozhoduje sadnúť na to jízdní kolo, na ten bicykel, sa vlastne rozhoduje robiť aj ďalšie rozhodnutia vo svojom živote. V práci, v službe, v rôznych finančných krokoch.
A takisto je tu priestor dať Pánovi šancu ukázať nám, čo on dokáže urobiť tam, kde sa nám zdá, že nič pekné nemôže vyrásť. Že mu dáme ten priestor. Pane, prežívam túto samotu, tento čas, kde nemôžem zažívať partnerstvo, možno také intenzívne priateľstvo. Ukáž mi ty, čo v tom môžeš ty vykonať. To, čo si ja ani neviem možno v tejto chvíli predstaviť. Je to situácia, kedy nám ten stav, som sám, som nezadaný, som vdovec, som rozvedený, akokoľvek ho nazveme, prestane vládnuť a my sa rozhodujeme predať vládu nad tou situáciou Pánovi a dovoliť mu v nej konať. A na tej vlastne ceste, tým jízdním kolom v podstate je aj oveľa väčšia šanca, že potom zrazu na tej trase možno stretneme niekoho, kto ide tým istým smerom. Že to rozhodnutie k tomu takému aktívnemu životu, kedy sa viac stávame sami sebou a sme ako takými zrelšími, plnšími ľuďmi, je väčšie pravdepodobné, že zrazu sa obzrieme alebo pred sebou uvidíme niekoho, kto kráča tým istým smerom. Ale ja sa priznám, že už som bola v situácii, keď som mala tých 40, že som to už úplne pustila do Božích rúk a už som aj prestávala hľadať. A už som žila vlastne službou, vzťahmi, ktoré som mala v tom čase. Stále to niekde zostávalo, že Pane, tú túžbu mám, ale dala som ju už plne do Božích rúk, pretože už bolo nad moje sily niečo v tej veci podniknúť. A Pán Boh si pripravil svoje prekvapenie v čase, kedy už naozaj som nečakala. Rada by som ešte chvíľočku spomenula niektoré vnútorné boje, ktoré môžeme prežívať v tej samote. V tej samote je človek na to často veľmi, veľmi sám a preto mám pocit, že tie boje sú veľakrát aj o to intenzívnejšie, pretože diabol prichádza práve keď sme sami, keď nemáme spolubojovníkov. A ako som vravila aj na príklade tých mladých ľudí, že sa máme tendenciu ako skrývať. Keď sme zranení, keď prežívame nejakú nedôveru, keď sme boli zranení, tak vlastne sa obávame približiť druhým ľuďom a ženie nás to do toho nejakého uzatvoreného miesta niekde v nás, nielen možno v tej izbe. Ja poviem ako prvé, že jedna z oblastí, kde prežívame boji, kde ja som ich prežívala, bolo vzťah s Pánom Bohom. Boli to tie otázky, Bože, prečo ja? Prečo v mojom živote to musí byť také ťažké? Prečo sa toto stalo práve mne? Prečo tí iní to majú takto a ja musím prechádzať týmto? Mňa nemáš tak rád? Na mňa si zabudol? Som pre teba menej vzácna? To sú boje, ktoré ako si kladie človek v akejkoľvek pozícii. Či je vdovec, podľa mňa, či je rozvedený. Pýtame sa, Pane, prečo? Prečo si to dopustil? Bojujeme o tú dôveru, o vieru, o to, či s ním ešte budeme kráčať ďalej. A myslím, že to je ten boj, o ktorý tam často ide, aby sme to s Pánom vzdali, aby sme mu prestali dôverovať a aby sme od neho v podstate v závere úplne odišli alebo voči nemu zahorkli. Ja som si toto v niektorej fáze začala uvedomovať, že ide už o môj vzťah s Bohom a to, čo som považovala za strašne dôležité, a keď prichádzali otázky, na ktoré som nemala odpovede, bolo udržať si hoci len najtenší prúd, nejaký lúč svetla medzi mnou a Pánom Bohom. Nepreďať to spojenie, ale neustále o ten vzťah dôvery zápasiť. Neustále Pánu Bohu otvorene hovoriť, čo cítim, čo prežívam, v čom pochybujem, čomu nerozumiem. Pane, toto je na mňa veľa, toto už neprežijem, toto už neviem, ako zvládnuť. Čo mám s tým robiť? Byť voči nemu otvorená, ale stále k nemu prichádzať. A zase z druhej strany, to, čo mi Pán Boh dal pochopiť, bolo, že mi ukazoval, že ono mne vie, či to bolo priamo do srdca, alebo cez iných ľudí. Časom som pochopila, že keby mohol a keby to nezáležalo na slobodnej vôli druhých ľudí,
tak už by mi dávno toho manžela priviedol. Učil ma, že on rešpektuje slobodnú voľu tých druhých a že chce pre mňa to najlepšie, že je ten najlepší otec a že robí všetko preto, aby do môjho života priviedol toho dobrého muža. A ja som sa učila stále viac mu dôverovať. Učila som sa viac dôverovať tým pravdám, ktoré hovorí Božie slovo, že ma miluje napriek tomu, že moje okolnosti života sú zložitejšie. Že keby mohol privedieť do môjho života toho manžela a že stojí na mojej strane a že je môjim milujúcim otcom. A ja som sa rozhodovala tomu stále viac veriť a tým viac sa upevňovalo moje vnútro v ňom. Na čo som cítila, že ma Pán Boh veľmi upozorňoval v mnohých chvíľach bolo, aby som si dávala pozor na žiarlivosť, závisť, na to, keď vidím, že iní to majú a ja to nemám. Veľmi si ako tak živo pamätám situáciu, že som Pánu Bohu tak vylievala svoje srdce a hovorila mu: Pane, to je tak ťažké ísť po ulici a vidieť šťastnú rodinku s deťmi. Ja to nedávam, ja to nezvládam, je to bolestivé, že ja to nemám. A tak som plakala pred Pánom a vylievala mu svoje srdce a Pán Boh veľmi tak jasne, aby som povedala až tak otcovský rázne povedal: Zuzka, daj si veľký pozor na závisť a žiarlivosť, pretože keď ich pustíš do svojho srdca, tvoje srdce zahnie, alebo hovoril, že ako keď máte zemiak, bramboru ako jednu zhnitú, tak vlastne nakází celé vnútro. A to bolo niečo, čo som sa potom učila úplne vyhadzovať zo svojho srdca. Nepustiť tam závisť a žiarlivosť, ale žehnať tým druhým a zostávať čo najviac ako v pokoji pri Pánovi. A tak vybojovávame postupne tú dôveru a to státie v tom očakávaní, že Pán vo svojom čase vykoná to, čo on prisľúbil a to, čo on považuje za dôležité. Že nie je dobré, aby sme boli sami. Ďalší ten boj, ktorý som viedla, je boj so sebou samým. Lebo niekedy, keď neobviníme Boha, tak obviníme seba a hľadáme tú chybu v sebe. V čom som ja zlyhala? Prečo som ja tá, ktorá nemá toho blízkeho človeka? Som škaredá? Nie som dosť múdra? Alebo. Obraciame často vlastne tú seba kritiku aj voči sebe. A je to zase oblasť boja, kedy sa učíme mať úctu voči seba hodnotu, kedy sa učíme možno nahliadnúť do svojho vnútra. Ako som vravela, že ten človek, ktorý sadne na jízdní kolo, naberá aj odvahu nazrieť do svojho vnútra a riešiť svoje pocity, svoje myšlienky, svoje postoje. A to je jedna veľká oblasť, do ktorej mňa Pán Boh vovádzal v tom čase hľadania partnera, toho čakania, že som si riešila postupne rôzne pocity menej cennosti. Pretože v sebe som mala myšlienku, že predsa mne by toto Pán Boh nikdy ani nedal. Veď ja nie som dosť hodná toho. Nemám žiadnu hodnotu, by mňa niekto mohol chcieť. V našom vnútri, počas našej výchovy, počas toho vývoja, ako rastieme, môže byť množstvo klamstiev, falošných presvedčení, ktorým sme uverili a na základe ktorých potom aj konáme, jednáme. Mňa predsa nikto nemôže mať rád, lebo ja nie som dosť. A pokojne si pridajme, čo tam je. Dokonca v dnešnej dobe aj psychológovia, odborníci hovoria, že tá osamelosť často súvisí práve s tým, že žijeme v spoločnosti, kde je veľký tlak na výkon, na dokonalosť, na výzor, že sa vlastne bojíme odkryť nejakú slabosť jeden pred druhým, pretože sa bojíme, že ten druhý nás odmietne, keď zistí, že nie sme dosť dokonali. A preto sa takisto uzatvárame, že veľa z tých vnútorných bojov je práve tých bojov spojených s tým, že nie som dosť. A každý z nás si môže doplniť to dosť, ktoré je v jeho živote. A tretia oblasť, kde ja vidím, že som si musela tiež vyčistiť to svoje vnútro, sú vzťahy s druhými ľuďmi. Pretože samota súvisí veľmi úzko s dôverou. Ak nedokážem dôverovať, nedokážem sa priblížiť, nedokážem sa otvoriť, nedokážem s tým druhým hovoriť. A v tom procese, ktorý mňa viedol Pán Boh, tak ma viedol až k mojim rodičom, k mojej rodine. Ja som napríklad pochopila, že potrebujem odpustiť svojmu otcovi. Môj otec ma má rád a vždycky ma mal rád.
ale nevedel so mnou rozprávať, nevedel sa ku mne priblížiť. Sedel pri telke s novinami, tak si ho pamätám celé detstvo. Nepamätám si, že by so mnou často hovoril osobne, tak láskovo, ako vidím Sašu, že sa prihovoril. Nevyhnutné veci, minimálne. Pamätám si, že sa vedel k nám aj ako pekne chovať, niečo vymyslieť, ale bolo to veľmi málo. A vo mne zostal ten pocit neistoty voči mužom. Neviem s mužmi rozprávať, nerozumiem im, bojím sa ich, je to pre mňa cudzí svet. A v tomto som vlastne dozrievala a bola to jedna z oblastí, ktorú mi Pán Boh ukazoval, že ju potrebujem odpustiť svojmu otcovi, pochopiť, čo sa mi v tom čase stalo a učiť sa nebáť mužov, približovať sa k mužom, hovoriť s nimi, spoznávať ich. A takýchto oblastí, ktoré sme prijali z rodiny, môže byť viacero. Ľudia, ktorí zažili rozvod rodičov, si nesú možno obavy z partnerstva, strach, že to nevíde ani im. Ľudia, ktorí zažili viacero partnerských vzťahov, si niekedy potrebujú riešiť práve tie vzťahy predtým, zranenia, ktoré si nesú od ľudí, s ktorými sa predtým zblížili a zranili ich dôveru. Možno okolie, ktoré nás nejakým spôsobom zranilo, ponížilo, vysmialo nejakým slovom. To všetko mohlo spôsobiť, že sme sa stiahli a bojíme sa vykročiť do bližších vzťahov. Takže to je taká tretia oblasť, kde mňa učil Pán Boh, že to potrebujem vyčistiť, uzdraviť, ale zároveň vojsť aj do pokánia za postoje z mojej strany. Keď ja som šla v tom závisti, žiarlivosti, nedôvere, nechala som klamstvo pracovať vo svojom živote. Takže som potrebovala pomenovať tie klamstvá, vyznať ich Pánu Bohu, aby som vlastne mohla vstupovať stále viac do tej slobody a do tej pripravenosti na ten moment, ktorý Pán Boh mal načasovaný. A tú dobu tej samoty, to obdobie tej samoty, vlastne som mohla využiť na osobný rast, že som sa mohla veľa vecí naučiť o sebe, o iných a aj o Pánu Bohu. A vlastne dnes môžem povedať, že som za tých 20 rokov naozaj vďačná, že nevnímam nejakú horkosť alebo bolesť, že to Pán Boh takto dopustil, že vnímam strašne veľa vecí, ktoré som sa mohla naučiť. A zvlášť si asi vážim to, jak hlboko ma mohol ten čas priviesť do Božej blízkosti. Ja môžem za seba povedať, čo si myslím. Ja si myslím, že boj so samotou alebo s nejakým pocitom opustenosti je výzvou, ale je zároveň výzvou k rastu. A zároveň si tiež myslím, že každý z nás v tam nejakej fáze života ocitne vo chvíľach samoty a opustenosti, kedy mu nebude ako keby môcť pomôcť žiadny človek a čeli tej bytostnej samote len on sám a Pán Boh. Tak ako ja to prirovnám možno k situácii Pána Ježiša v Getsemanskej záhrade, že on aj túžil potom, aby učeníci boli s ním, aj ich zobúdzal, volal, pretože prežíval tento úzkosť, strach a samotu, ale oni neboli schopní byť s ním. A Pán Ježiš vlastne čelil tej situácii, ktorá bola pred ním sám. My ako ľudia z prirodzenosti sa takýmto situáciám chceme vyhnúť, chceme pred nimi újsť, bojujeme s nimi, vzdorujeme, Pánu Bohu ich vyčítame. A potom, čím som si ja prešla, a určite sú oveľa náročnejšie situácie, ako bola tá moja, ale z tej mojej som sa ja naučila, že čeliť v samote, čeliť tým intenzívnym pocitom a to, čo samota prináša, tak ako tomu čelil Pán Ježiš, je zároveň veľká výzva k rastu. Že sa vlastne učíme v tej chvíli spoliehať len na nebeského Otca. Či ho vnímame, alebo jeho prítomnosť cítime, alebo necítime, učíme sa v tej chvíli mu úplne vydať s postojom: Oče, nemám to pod kontrolou, neviem, ako dlho to potrvá a neviem, ako to zvládnem a či to vydržím. Ale tebe to celé zverujem a tebe sa vydávam. A ja mám pocit, že tieto okamihy, kedy niečo tak hlboké prebieha medzi nami a nebeským Otcom, sú premieňajúce, hlboko premieňajúce a že sa v niečom nedajú zameniť inou skúsenosťou viery,
lenže prejdeme nejakým obdobím tej samoty. A môže mať rôzne podoby, že sme niekde na lôžku, alebo že sa presťahujeme do inej krajiny a čelíme nejakej samote, alebo môže mať naozaj rôzne podoby. A tak vás chcem pozvať, keď sa v takej situácii nachádzate alebo budete nachádzať, aby ste v tej chvíli možno si na toto spomenuli, o čom hovoríme, že sú to momenty, v ktorých sa môžeme naozaj špeciálne stretnúť s našim Bohom a kde môžeme mu hĺbšie vydať tú svoju bezmoc, pretože on už tou cestou prešiel pred nami. A tiež si pamätám na jednu chvíľu, keď som Pánovi Ježišovi tiež v takej bolesti hovorila, že Pane, je to tak ťažké, že nemám toho blízkeho človeka. Tak prežívam ten pocit opustenosti. Prečo? A tiež ako to bol taký moment, kedy Pán Boh tak naozaj veľmi osobne prehovoril do môjho srdca, kde mi tak s láskou povedal: Zuzka, či nie som ja viac ako manžel a viac ako deti? A to bolo tak ako silné pre mňa v tej chvíli a spomenula som si na tú dobu, kedy som prijala Pána Ježiša, kedy som mu hovorila, že je mojím pánom, že je mojím všetkým, kedy som spievala piesne Ty sám stačíš a zrazu vlastne to boli roky, kedy znova som plakala, že Pane, je to ťažké a Pán Boh s veľkou láskou mi toto povedal. A ja vás chcem uistiť z tej mojej malej skúsenosti, že naozaj Pán Ježiš je viac ako partner a je aj viac ako deti a je viac ako akýkoľvek človek, ktorý v nejakej chvíli možno nie je v našej blízkosti, že naozaj on môže naplniť náš život. A tak tou cestou na tom jízdním kole môžeme sa postupne naozaj stať viac plnším človekom, ktorý nachádza naplnenie v ňom a nie skrze iného človeka. Že sa učíme viac byť s ním a nechávať jeho pracovať v našom vnútri. Ja som vybrala ešte jedno Božie slovo z listu Galatianom, ktorý to môže charakterizovať. Ten náš prechod z tej samoty do novej takej blízkosti a dôvery s Kristom. Život, ktorý nyní žijí v tele, žijí ve víře v Syna Božího, ktorý si mne zamiloval. A to moje pozvanie pre vás dnes je, že akokoľvek vyzerá vaša samota, akokoľvek hlboká je, ktorej nemusíte vždycky cítiť, že ste milovaní Bohom, že vás chcem uistiť, že zamiloval si vás. Vie o vašej situácii, nenecháva vás v tejto situácii náročky, aby vás trápil, ale chce nás tou situáciou previesť, aby sme boli viac s ním. Ale zároveň by som chcela tým, že sme spoločenstvo a vy ste tak nádherné rodinné spoločenstvo, vás pozvať k tomu, aby sme boli vnímaví jeden na druhého, kedy sa ocitáme v samote. Lebo sú situácie, kedy tú samotu dokážeme prebojovať sami s Pánom, ale že dokážeme tie prekážky prebojovať, výjsť z tej komfortnej zóny, prísť k niekomu blízkemu, dokážeme mu povedať, zveriť sa mu so svojím prežívaním. To sú naozaj momenty, kedy to niektorí z nás dokážu a vedia si o tú pomoc požiadať a vedia o tom treba spovedať. Ale mnohí z nás to nedokážu urobiť a sú v tej samote a potrebujú, aby niekto to uvidel, že sú sami a potrebujú, aby niekto zaklopal na tie dvere a priblížil sa k ním. A to naozaj potrebujeme jeden druhého sa navzájom. A ja v tej situácii spomeniem, máme na skupinke v zbore v Písku pani, ktorá má 83 rokov. Je to vzácna veriaca žena, má už množstvo zdravotných problémov, bolesti nôh, že chodí paličkou, niekedy s takým tým vozíčkom. A je to žena, ktorá celý život žila v takej láske k ľuďom. Ona v 83 rokoch stále pozýva v nedeľu na obed alebo na kávu k sebe niekoho, o kom vie, že je sám.
pozve ho na rozhovor, na obed, strávi s ním po obede a stále si všíma a prihovorí sa v zbore k niekomu, o kom vie alebo vidí, že niečo ťažké prežíva a pozve ho k sebe na rozhovor, na návštevu. A posledne na skupinke rozprávala toto. Ráno som sa modlila, aby mi Pán Boh dal príležitosť niekomu poslúžiť. A šla som do obchodu, do Penny. Tam som zistila, že je sviatok 28. října a že je zatvorené. Ale bola tam pani, ktorá takisto prišla do obchodu a začali sme sa rozprávať. Tá pani bola takisto seniorka a otvorila sa jej tam pred tým obchodom svoje srdce, že sa cíti sama, že je opustená, že žije tam a je sama. Táto naša teta Magda si vypýtala adresu a najbližšiu nedeľu so svojou paličkou sa vybrala do tej časti mesta, aby ju našla. Toto je pre mňa ako ten príklad ako toho človeka lásky, ktorý ako vidí tú samotu a vidí, kde je potrebné potešiť a vyjde k nemu. A spomeniem ešte jeden príklad, iný príklad zase z tej prvej skupiny v zbore. Som mohla pozorovať život zase mladej ženy okolo 30 rokov, ktorá bola slobodná a sama. Nie je typ spoločenský, okolo ktorého sa zhrknú ľudia a má množstvo priateľov. Je to typ, ktorý zvolil takisto krásnu taktiku z môjho pohľadu, ako vytvárať vzťahy a ako im ísť naproti. Napísala mi SMS-ku trebárs. Nemáš chuť sa ísť prejsť, nemáš chuť prísť na kávu. A ja som párkrát s ňou naozaj bola v lese na prechádzku a bolo to veľmi príjemné. Potom som dostala pozvánku, pripravujem večer pre ženy, budeme 2-3, budeme hrať hry, nemáš chuť prísť. A veľmi prirodzeným spôsobom vlastne pripravovala situácie, kde sa mohli ženy stretnúť, kde sa ľudia mohli stretnúť. A takisto týmto spôsobom prichádzala na rôzne miesta, kde ľudia boli, kde sa dalo s niekým porozprávať. Išla do tých nových situácií aj s rizikom, že to nemusí výjsť, že môže byť odmietnutá. A Pán Boh ju požehnal pred rokom partnerom a už vlastne žije v krásnom manželstve. Takže toto sú príklady z tých možností, ktoré máme my, keď sa rozhodneme sadnúť na ten bicykel, na to jízdne kolo. A tak na záver možno len, v akej situácii sa nachádzate vy. Môžeme zakončiť modlitbou, kedy prídeme každý so svojou situáciou pred Pána Boha a možno samotu neprežívate. A možno vám Pán Boh položí na srdce človeka, ktorý práve potrebuje, aby ste mu zavolali, možno sa s ním stretli, šli na kávu a strávili s ním čas a možno prežívate samotu a Pán Boh vám chce dať odvahu, aby ste možno za niekým šli a otvorili to a rozprávali s ním. A možno ste v situácii, kedy Pán Boh chce len vstúpiť a potešiť vaše srdce, lebo je to tak hlboké, že to žiadny človek v tej chvíli neuniesie a potrebujete len jeho a jeho prítomnosť. Tak nech vás aj v tomto závere, kedy poprosím chváličov o možno krátku chválu, vedie v modlitbe a ja sa krátko pomodlím, kým sa oni nachystajú. Pane Ježišu, ja ťa chcem vyvýšiť ako toho, ktorý pozná hlbiny samoty. Viac ako ktorýkoľvek z nás. A verím, že to, čo nám chceš dnes povedať, je, aby sme sa nebáli. Aby sme sa nebáli samoty, aj keď na nás cerí svoje zuby, aj keď je desivá a hrozivá, že ty do nej chceš vstúpiť. A ja ťa prosím, aby dnes si vstúpil do tých oblastí, kde prežívame samotu bez nádej a kde sme možno aj zostali uväznení a v nejakom tom hrade, ktorý sme si vybudovali, aby sme sa chránili. A ja ťa prosím, aby si zrúcal akékoľvek hradby, ktoré stoja okolo našich srdc, ktoré sú postavené zo strachu, z klamstiev, z nejakých falošných presvedčení. Prosím ťa o tvoj dotyk na tie miesta, kedy sme boli zranení, sklamaní a stratili dôveru a pomaly
pomalými krôčikmi uzdravil to, čo potrebuje byť uzdravené. Aby sme nabrali novú odvahu, priblížiť sa, otvoriť sa a dať novú šancu ľuďom, tebe a možno aj sami sebe. Prosím o to, aby zostúpil dážď tvojho požehnania na každú suchú zem, na každú vyprahlú zem srdca, ktorá hlboko stráda blízkosť, to spojenie, ktoré je s tebou, s blízkymi, ale aj s nami samými. Veľmi ťa prosím, nech tvoja láska nanovo hlboko zaplávi naše srdcia, tam, kde to dnes veľmi potrebujeme, kde strádame, kde voláme, aby si vstúpil a prišiel, potešil a požehnal. Amen.